sobotu 31. augusta sa na tenisových kurtoch športového areálu v Brezovej pod Bradlom konal už 22. ročník tradičného tenisového turnaja Ragan Open 2024. Z viacerých pravidelných účastníkov za tento rok zúčastnili turnaja u 8 hráči, z toho jedna žena. Po vyžrebovaní do dvoch skupín odohrali základnú časť systémom každý s každým na jeden výťazný set. Do výraďovacích bojov postupovali dvaja najlepší z každej skupiny. V semifinálových zápasoch sa s turnajom rozlúčili Milo Kosterec a Juraj Minárčiny, ktorí skončili na delenom treťom mieste. Do finále sa prebojovali Amélia Ryšková a Miroslav Janík. Amélia zvýťazila 6-0 a stala sa tak výťazkou Ragan Open 2024.